Ak vás bolia svaly alebo sú stuhnuté, tak v prvom rade ich precvičte, aby sa v nich začala tvoriť energia, nakopol metabolizmus, aby sa to tam pohlo, aby jednoducho toxíny začali ísť von z tých buniek. A potom nebudú ani stuhnuté a nebudú ani bolieť tak. Cvičenie je základ. Tu ako som vyzeral, nejakých 6 týždňov dozadu, už po tvári musíte vidieť, že som bol tenký, chudý. 5 kg hore za 6 týždňov, asi 12 krát som bol cvičiť. No v čom je to? Je to v tom, že viete, ako cvičíte. Cvičím 35 až 40 minút, čiže si počítajte, že ja som 400 minút dokopy cvičil a samozrejme to je také rozťahovanie, naťahovanie sa, ešte vydýchávanie. Čiže nie je to, že 400 minút v kúse dvíham činky alebo robím drepy. Potom je to o výžive, samozrejme, proteín je základ, keď chcete. Srvátkový proteín ideálne. A potom vitamíny, minerály hlavne. Ale aj vitamíny ako tu B1 v vyššom množstve. Jód, zinok. Ale tá B1, R-lipová kyselina, to je ako extra dôležité, lebo pomáha to samozrejme tvorbe energie a detoxifikácii a antioxidačnej ochrane, využitiu sacharidov v tele, v bunkách. Je to o tom. Netreba vymýšľať hlúposti, ani koleso. Koleso je vymyslené. Výživa, proteín, vitamíny, minerály. Toto tu www.nlabs.com. Proteín používam momentálne Biotech USA. Predtým Koliba. Predtým na maximum.sk, jednoducho stále čo mi príde pod ruku.